mužstvo Hlubáci Trnavy vyštartovalo. Príslušníci z Trnavy po príchode na nové sedlosti ohraničili miesto miesto vykonania zásahu. Teraz musia vykonať stabilizačné opatrenia, to znamená zastabilizovať vozidla havarované proti pohybu, aby nešlo ďalšie zranenia. Stabilizačné opatrenia vykonávajú za pomoci prostriedkov typu klímy, popruhy a ďalšie prostriedky, ktorými sa snažia stabilizovať vozidlo. Na základe zistených poznatkov musíme to zásahu stanoviť postup, akým spôsobom bude vykonaná záchrana zranenej osoby, kde je vyťahnutie z traku havarovaného vozidla. Veľmi dôležité je to, že je v zásahu zasahujúci príslušníci poskytujú veliteľovi zásahu informácie, ktoré sú potrebné k vyhodnoteniu a stanoveniu správneho postupu. Pre tieto informácie posúva radnicou spolurácich prostriedkov na operačné stredisko. V prípade potreby môže povolať nejaké posilové jednotky alebo ďalšie zložky, ktoré sú dôležité a potrebné pre ozbrojenie následkov dopravnej nehody. Skrátke predstavím súťažné družstvo z Trnavy, vedúci družstva Nové Kuškrov, veľkom zásahu Bobovenkovský a zasahujúcmi príslušníkmi Peter Štefel, Kino Eliáš, Majo Gajduši, Marek Rajzinov. Družstvo Trnavy sa na veľkom hľačníku, ktoré sme sa tiež umiestnilo na veľmi peknom druhom mieste, kedy ich prebehla Nitra. A tým pádom nás budú opárne reprezentovať na majstrovstvá Slovenskej republiky v skrozovanie, ktoré sa uskutočnia v tomto roku. Prešové, konkrétne 24. septembra. Čiže o týždeň. Družstvo Skrnovy sa každoročne súperi všetkým s družstvom z Galanty. Tieto družstva nás spriedovo reprezentujú na súťažiach tohto typu, či už na úrovni Slovenskej republiky alebo aj zahraničí.
každý zvykne, zasadiaci prístišníci sa dostali cez kopno zraňujú do vesenia. Títo osoby boli stále prítomní, prístišník boli zodpovední za poskytovanie prvej komunikácie pomoci. Práve tento prístišník sa snaží komunikovať, ktoré je to možné s touto zraňujúcou osobou. Prípad podáva ďalším prístišníkom dôležité informácie, aby sa to zase mohlo rozhodnúť spôsobom, sa bude vykonávať zákon tejto osoby. Príslušníci z ústra spodrevy sa snaží vytvoriť priestor vytiahnuť tých osoby v rámci hydraulického vysvetľovacieho zariadenia. Pan.
iný. Yeah, I'm going to go ahead and do it.